Väčšina páchateľov sexuálneho zneužívania odchádza zo slovenských súdov iba s podmienečným trestom. Prečo je to tak a má tento štát vôbec záujem chrániť obete pred sexuálnymi predátormi? Pýtať sa budem právničky Barbory Burajovej z Koordinačno-metodického centra pre prevenciu násilia na ženách. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Je to výsmech všetkým zneužívaným deťom. Skončilo sa to dvojročnou podmienkou. Ústavný súd skonštatoval porušenie povinnosti štátu chrániť sexuálne obete. Bola extrémna dĺžka súdneho procesu na 10 rokov, pričom dochádzalo k opätovným prepočúvaniam. Pani Burajová, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. A ďakujeme, že ste prišli. Teraz sme mohli počuť krátky výsek z reportáže, ktorú vysielala televízia JOJ. Je to reálny prípad, udial sa na západnom Slovensku, ale nebudeme hovoriť bližšie podrobnosti, keďže ide o veľmi citlivý prípad. V každom prípade od ohlásenia sexuálneho zneužívania v prípade 12-ročného dievčaťa, to sexuálne zneužívanie sa začalo, keď mala 12 rokov, trvalo niekoľko rokov, predátorom bol jej blízky príbuzný, až po vynesenie rozsudku uplynulo 14 rokov. A je vôbec takáto dlhá doba pri takýchto prípadoch, proste deje sa to, alebo je to skôr výnimka? Toto by som považovala skôr za výnimku. Aj sme počuli vlastne, že ústavný súd alebo najvyšší súd, ústavný súd konštatoval významné prieťahy v konaní, ktorým vlastne došlo k zásahu do práv poškodenej. My keď sme si robili analýzu prípadov znásilnenia a sexuálneho násilia, tam nám tá priemerná dĺžka konania vychádzala medzi 2 a 3 rokmi. Samozrejme, že niektoré tie konania boli pomerne rýchle. Viaceré boli aj také, ktoré trvali 6 alebo 7 rokov. Keď už to trvá tak dlho, vieme aj dôvody, prečo to tak býva? Alebo možno z tých prípadov, ktoré ste vy analyzovali, ak to trvalo tých 6-7 rokov? Do určitej miery predlžujú konania vypracovávania znaleckých posudkov, znaleckého dokazovania. Samozrejme, že o prieťahoch v konaní sa hovorí aj v iných oblastiach práva, nielen v trestnom práve, takže niečo je aj ako keby rýchlosť tých súdov. A potom sú také prípady, ako sme videli v reportáži, tam určite muselo dochádzať k opakovaným odvolávaniam sa proti rozsudkom, zrušeniu, vráteniu znova na prvý stupeň a vlastne toto znova všetko tiež predlžuje tú dĺžku konania. No okrem toho, čo spomínate, presne tie odvolávania sa tam menil aj 6-krát senát súdu. A za každým táto obeť teda ale bola predvolávaná, bola konfrontovaná aj s páchateľom, bola konfrontovaná aj na polícii s páchateľom, aj so svedkami, kde to na súde. Dokonca bola predvolaná aj krátko po pôrode dieťaťa. Je takýto postup vôbec prístupný, ak je to takýto citlivý prípad? Je to nejako limitované, koľkokrát ten súd môže predvolať tú obeť a podobne, alebo konfrontovať? Ako nejaký konkrétny ako keby limit v zmysle nejakého čísla neexistuje. Samozrejme, že takéto opakované vypočúvanie, dopočúvanie obete ju vedie k tomu, aby si ona znova spomínala na tie traumatické zážitky, ktoré zažila. Keďže ide o traumu, jej sa vlastne môže stať, že sa jej vyvolá taký stav, ako keby to priame ohrozenie prežívala aj o tých 5 rokov neskôr, keď ona vypovedá. Takže z tohoto ohľadu vlastne treba minimalizovať možnosti, kedy obeť vypovedá. Od prijatia zákona o obetiach trestných činov sa menil aj trestný poriadok. V prípade práve trestných činov proti ľudskej dôstojnosti, teda znásilnenia, sexuálneho násilia, sexuálneho zneužívania, by malo platiť pravidlo, že sa obeť vypočuje iba raz. Mala by sa už v prípravnom konaní, teda policajtami, vyšetrovateľmi vypočuť, tak povediac, na kameru, aby existoval zvukovo-obrazový záznam, ktorý by sa aj v ďalšom konaní a aj súdnom konaní vlastne mal využívať ako dôkaz a v čo najväčšej miere namiesto jej výpovede. Čiže mali by tie súdy ako keby pri takýchto prípadoch postupovať citlivejšie, ako keď riešia, ja neviem, falšovanie bankoviek, povedzme?
Ja nechcem spochybňovať, že aj majetková kriminalita môže niekoho hlboko traumatizovať, napríklad taká lúpež, hej, alebo... A to je už ale ozbrojený skutok. Krádež, hej, niečoho, čo nám je vzácne, alebo za nejakých proste dramatických okolností. Ale naozaj, pokiaľ hovoríme o obetiach týrania, sexualizovaného násilia, sú to všetko veci, ktoré sú spojené s hlbokým zásahom do intimnej sféry človeka, vlastne do toho, čo považujeme ako keby pre seba to najvzácnejšie. A z toho vlastne vyplýva vysoká miera traumy a rizika retraumatizácie. No, my sme spomínali ten zákon o obetiach trestných činov a on spomína aj takú vetu, že každá osoba, ktorá o sebe tvrdí, že je obeť, sa za takú má aj považovať, kým sa nepreukáže opak toho. Pristupujú k tomu takto aj tie orgány činné v trestnom konaní, keď takto jednajú s takýmito obeťami? Aké máte skúsenosti? My máme vlastne v súčasnosti v právnom poriadku dualizmus pojmov obeť a pojmov poškodený. Keďže keď sa vedie vyšetrovanie pre vyšetrovateľov, prokurátora, sudcu, osoba obete je osoba poškodenou. Takže my v tomto ohľade hovoríme o poškodenom. Ak zákon o obetiach mi hovorí o obeti a vlastne spomína túto zásadu tzv. Prezumpcie obete, skôr sa to týka ako keby tých podporných a ochranných opatrení, ktoré môžu byť príjmané napríklad službami na podporu obete, to znamená v zmysle nejakého poradenstva alebo právneho zastupovania alebo nejakého sprevádzania. Čo sa týka orgánov činných v trestnom konaní, vlastne tá prezumpcia obete pre nich platí najmä pre tie osobitné postupy, ako zaobchádzať s obeťou trestného činu, to znamená napríklad vypočúvanie na záznam alebo prizvatie psychológa k výsluchu obzvlášť zraniteľnej obete, ktorý by mal toho vyšetrovateľa naviesť na to, ako najlepšie, najcitlivejšie zaobchádzať s obeťou a pristupovať k tomu výsluchu, aby vlastne neprichádzalo k opakovaniu traumatizácii. Čo pre také 13-ročné dievča zrejme trauma je už aj ten samotný výsluch, predpokladám. Určite áno, ako ja keď aj debatujem napríklad s policajtami v rámci vzdelávania, tak vlastne používam taký príklad toho, že je veľká postava policajta, ktorý je v nejakom dome, ktorý vlastne predstavuje ten dom, to inštitucionálne zázemie a tú znalosť, ktorú ten vyšetrovateľ alebo každý z nás profesionálov má o tom, ako funguje systém, aké sú pravidlá. A na druhej strane vlastne je tá malá postava obete bez tej ochrany, pretože ona nevie, doteraz nemala kontakt s právnym systémom, nemala kontakt s políciou. Má o nej nejaké predstavy, ale nevie v skutočnosti, ako to vlastne funguje. To znamená, že ona sa už a priori nachádza v stave veľkého zneistenia a keď vlastne do toho ešte vstúpia následky trestného činu, ktoré sa u nej rozvíjajú aj postupne, oni nenastanú všetky v jeden okamžik, ich aj v jeden moment, ale rozvíjajú sa aj postupne, tak sa vlastne to je postavenie môže aj v priebehu trestného konania významne zhoršovať. Je tam snaha, aby takéto obete vypočúvali predovšetkým ženy, alebo to nie je pravidlo? V prípade sexuálnej viktimizácie nám trestný poriadok hovorí, že pokiaľ je to možné, mala by výsluhu skutočniť osoba rovnakého pohlavia ako obeť. Samozrejme, že tu narážame na realitu, že koľko vlastne vyšetrovateľiek máme k dispozícii, ale tiež by som chcela upozorniť na takú skutočnosť, že to pohlavie vyšetrovateľa, vyšetrovateľky nemusí byť rozhodujúce. Podľa môjho názoru skôr rozhodujú skúsenosti a vedomosti o tom, aké sú dôsledky sexuálnej viktimizácie, aké sú potreby obetí, skôr teda ako pohlavie vyšetrovateľa. My sme si robili prieskum postojov vyšetrovateľov a vyšetrovateľiek k trestným činom násilia na ženách. Tam sa nám ukázala pomerne vysoká 68% miera predsudkov vyšetrovateľov a vyšetrovateľiek voči ženám.
Čiže prepáčte, keď vás prúšim, idú s tým už do toho, že je možno, že si to vymyslela napríklad, v tom sú tie predsudky? Toto bol jeden ako keby z tých sledovaných mýtov, potom ďalšie sa týkali vyprovokovania páchateľa k nejakému konaniu. Veľa z nich bolo spojené s tým, že ženy nie sú spoľahlivými svedkyňami, že ich vierohodnosť je nižšia, čo už sú zase veci, ktoré vyplývajú zo skúseností policajtov a policajtiek, pretože naozaj sa stáva, že v prípadoch partnerského násilia alebo aj sexualizovaného násilia ženy menia výpoveď, snažia sa zastaviť to trestné konanie, ale dôvodom práve môže byť to necitlivé zaobchádzanie a druhotná traumatizácia vlastne, ktorú prežívajú. Alebo strach z toho partnera, povedzme. Alebo aj to, aj vlastne zdroje vnútornej a vonkajšej podpory. To znamená, že pokiaľ ja zistím, že len ma zaťažujú úkony v trestnom konaní, ale nie je mi poskytovaná dostatočná ochrana a s tým páchateľom som napriek tomu stále konfrontovaná, pretože nemôžem si dovoliť odísť niekam, tak asi sa budem snažiť vlastne niečo z toho celého balíka problémov odstrihnúť a najskôr to bude možno spolupráca s orgánmi činnými v trestnom konaní. Vrátim sa ešte späť k tomu pohlaviu vyšetrovateľa, vyšetrovateľky, pretože nám sa v tom prieskume presne ukázalo, že čím väčšie skúsenosti boli vyšetrovateľa a vyšetrovateľiek s danými prípadmi, tým menej mýtov a predsudkov mali a tým preukazovali citlivejší vlastne prístup k tým obetiam aj väčšiu dôveru v pozitívny výsledok toho trestného stíhania. A to jednoznačne poukazuje smerom k tej dobrej zahraničnej praxi, že pre prípady tzv. Domáceho násilia alebo sexualizovanej viktimizácie by bolo vhodné ísť cestou špecializácie vyšetrovateľov, vyšetrovateľiek. Je tam preto nejaká reálna pôda, aby sa to takto dialo? Hovorí sa o tom častejšie, najmä podporné organizácie, odborníčky z mimovládnych organizácií, ktoré pracujú so ženami, volajú po tej špecializácii, pretože oni aj na tej regionálnej úrovni vidia, že ak majú kontakty s políciou, napríklad im poskytujú nejaké vzdelávanie, tak tí, ktorí preukazujú vyšší záujem o tú problematiku, vlastne aj majú ako keby vyššiu mieru citlivosti voči tým obetiam, aj vyššiu mieru dôvery v to, že ten prípad dobre dopadne. A viac menej niekde na úrovni ako keby krajov a možno okresov a nejaká miera neformálnej špecializácie aj existuje. Že ak sú tam vlastne vyšetrovatelia napríklad v rámci okresného riaditeľstva, ktorí sa chcú venovať týmto prípadom a venujú sa im, tak sú im vlastne aj pridelované. Že sa to neformálne vie, že tento alebo táto sa tým zaoberá, má viac skúseností a potom sa to preukazuje vlastne celé to vyšetrovanie ako povedzme úspešnejšie, áno? Keď to má takýto vyšetrovateľ. Na toto proste dáta nemáme. Neviem to povedať s ohľadom na Slovensko, ale zahraničná prax na to poukazuje. Nielen v zmysle ako keby úspešného odstíhania toho páchateľa, pretože tam vstupuje veľmi veľa ďalších faktorov. My si musíme uvedomiť, že v rámci toho trestného práva prezumpcia neviny nie je iba to, že nemôžeme o neodsúdenom hovoriť ako o páchateľovi, ale aj to, že každý trestný čin musí byť vlastne vina páchateľa, musí byť preukázaná na všetku pochybnosť. Tam vlastne ako keby tá úroveň miery toho preukázania, že skutok sa stal a spáchal ho tento konkrétny páchateľ, je veľmi vysoká. V rámci partnerského alebo domáceho násilia, sexualizovaného násilia, často jedinými svedkami sú vlastne priamými svedkami, sú ten obeť, je tá obeť a páchateľ. Tam to už nejakým spôsobom vlastne znižuje možnosť tie skutky vlastne preukázať. Takže to sú všetko vlastne faktory, ktoré do toho vstupujú. A v rámci tej špecializácie ešte zahraničná prax vlastne vypichuje jeden významne pozitívny dôsledok, a to ten, že tí špecializovaní policajti majú aj väčší kontakt s terénom podporných služieb a vedia spoľahlivejšie navigovať
tú osobu do tých ďalších kontaktov pomoci, aby vlastne jej napomohli napríklad odpútania sa od páchateľa, keď ide o partnerské násilie, alebo nájsť si podpornú skupinu psychoterapeuta, ktorý vie pracovať s následkom traumy v dôsledku sexuálneho násilia, čo vlastne znova uľahčuje ako keby ten ďalší život a zotavovanie sa obete. Čo je ďalší ako keby úspech. Pretože jedna vec je v rámci tej spravodlivosti potrestanie páchateľa, ale to je skôr významné pre nás ako pre spoločnosť v zmysle ochrany a signálu, že toto konanie je neprípustné. Ale pre obete je rovnako dôležitá aj cesta zotavenia sa z následkov toho trestného činu a tam práve to smerovanie do podporných služieb, podporné správanie zo strany policajtov a policajtiek, ale aj prokurátorov, aj sudcov a sudkyň. Významným spôsobom vlastne formuje to, akým spôsobom oni budú ďalej žiť s následkom trestného činu. Ako často, možno zase z vašich informácií, skúseností a výskumov vychádza to, že tým obetiam okolie neverí, pretože aj v rámci medializovaných reportáží, či už u nás, alebo v iných médiách, častokrát sa vyskytoval taký jav, konkrétne aj v tomto prípade, ktorý máme my, že v podstate ako keby voči tej obeti sa celá dedina otočila chrbtom a bola to ona, ktorú považovali za tú, ktorá zničila život tomu predátorovi. Je jedno, že ten čin trval také dlhé roky a tak dlho trvalo celé konanie a napokon vyviazol len s podmienkou, proste ona je tá zlá. A dialo sa to aj napríklad v prípade kňaza v Nevidzanoch, to už je niekoľko rokov starý prípad, kedy vlastne tí veriaci boli veľmi nešťastní, že pán farár odišiel. Áno. Máme ako keby namerané tie postoje spoločnosti, kde zhruba tretina spoločnosti si myslí, že ženy si násilie často vymýšľajú, že preháňajú o dôsledkoch vlastne napríklad sexuálneho napadnutia. Myslím, že viac ako polovica obyvateľov Slovenska povedala, že sex bez súhlasu je za určitých okolností pochopiteľný a nemal by byť vlastne postihovaný. Takže toto sú vlastne všetko nejaké postoje, ktoré sú už v spoločnosti a samozrejme rovnako sú aj u profesionálov a profesionáliek. Našou úlohou ako odborníkov je podľa mňa sa vzdelávať, pochopiť, že k riešeniu takýchto problémov alebo takýchto prípadov je možné pristupovať len na základe interdisciplinárneho prístupu. To znamená, že mne nestačí, že som právnička. Ja musím sa pozrieť aj na poznatky psychológie, niečo si načítať a hlavne kontinuálne sa vzdelávať, pretože viktimológia oproti tým 50. rokom minulého storočia, keď sa začala ako vedný odbor rozvíjať, urobila obrovský pokrok oproti tomu, ako vnímame vlastne obete dnes. Takže toto všetko sú vlastne veci, ktoré by sa mali posúvať aj v našom vedomí. A postupne, ako sa budú meniť znalosti, a budú sa meniť aj postoje. To si myslím, že je vlastne jedno s druhým, že to na sebe závisí. Pomáhajú hnutia ako MeToo tomu napríklad? Určite áno. Určite áno, na druhej strane vždy na každú ako keby akciu prechádza reakcia. Myslím, že sme to videli aj pri MeToo, kde ja naozaj ako veľmi obdivujem odvahu obetí, ktoré sa prihlásili k tomu, že boli viktimizované, prihlásili sa k tomu po rokoch, pretože každá jedna z nich si musela byť vedomá, že bude čeliť tej výtke, ale veď prečo to hovoríš teraz, prečo si to nepovedala pred tými 15 rokmi, ale znova je to ako keby začiatok diskusie o tom, že aha, tak prečo vlastne obete prichádzajú sexuálneho zneužívania 6-8 rokov potom, ako sa to stalo. A na to nám znova odpovedajú výskumy, že prečo sa tak deje. Pretože traumatizácia jednak spôsobuje zmeny správania, zmeny rozmýšľania. Zážitok traumy ovplyvňuje pamäť, a to aj v zmysle krátkodobej a dlhodobej pamäte. Obete zažívajú zahambenie, veľké zahambenie. Pokiaľ sa budeme baviť o tom, že páchateľom sexuálnych trestných činov sú poväčšinou známi
a príbuzní. Tí majú ľahké prostriedky, ako tú obeť zastrašovať a ako ju kontrolovať. Takže toto všetko sú vlastne veci, ktoré nám dávajú odpoveď na to, prečo si neprišla hneď, prečo si prišla až po 7 alebo 8 rokoch. Takže aj v rámci tej ako keby akcie toho, že prihlásme sa ku našim skúsenostiam v rámci mýtu a reakcie oproti tomu, tým všetkým výčitkám, preháňate to, vymýšľate si, prečo ste neurobili nič to. Nič také sa nestalo. Prečo ste neurobili tamto. A na tom pozadí sa môže odohrávať diskusia, ku ktorej keď prídeme alebo pristúpime zodpovedne, tak podľa mňa aj jedna, aj druhá strana môže veľa získať. No poďme si pozrieť aj nejaké čísla. My máme dáta z Ministerstva spravodlivosti. Vyžiadali sme si vlastne počet rozsudkov za roky 2018 až 2021. Týkajú sa znásilnenia, sexuálneho násilia a sexuálneho zneužívania. Spolu to bolo 1356 rozsudkov za 4 roky a vychádza z toho to, že podmienečných bolo až 941, kým nepodmienečných 415. Dá sa z týchto dát niečo vyvodiť? Možno na začiatok by som vlastne začala tým, že o akých trestných činoch hovoríme z pohľadu vlastne zákona. Čo sa týka znásilnenia a sexuálneho násilia, to sú trestné činy, pri ktorých je podmienka, že musí byť použité násilie, hrozba násilia alebo zneužitá bezbrannosť obete. Čo sa týka sexuálneho zneužívania, tam máme vlastne dve skutkové podstaty. Jedna sa týka sexuálneho zneužívania detí mladších, ako je 15 rokov, a druhá sa vlastne týka sexuálneho zneužívania detí starších ako 15 rokov, pokiaľ vlastne tá osoba je v postavení nejakej autority voči takémuto už staršiemu vlastne dieťaťu, adolescentovi, môžeme povedať. Vidíme tam rozdiel v trestných sadzbách, čo sa týka znásilnenia a sexuálneho násilia. Obidva tieto trestné činy sú zločinmi, teda horná hranica trestnej sadzby je viac ako 5 rokov. A keď sa pozrieme na tú dolnú hranicu trestnej sadzby, ako je ustanovená zákonom, pri základnej skutkovej podstate tá je pri oboch trestných činoch 5 rokov. Teória nám hovorí, že vlastne by nemalo v týchto prípadoch ani dôjsť k podmienečnému odsúdeniu páchateľa, pretože podmienečne odsúdený páchateľ môže byť len v tom prípade, ak ten trest neprevyšuje 2 roky, respektíve 3 roky, pokiaľ je mu stanovený aj probačný dohľad. Takže už tu niekde ako keby na tom papieri vidíme nejakú ako keby diskrepanciu v tom. Ďalšia ako keby vec je, ja som si to prepočítala vlastne na percenta a pozrela som sa na podiel mladistvých páchateľov v skupine týchto trestných činov za ostatné 3 roky, pretože áno, keď vymeriavame trest mladistvému páchateľovi, tak vlastne vychádzame z upravených trestných sadzieb a tam sa nám vlastne áno môže stať, že vlastne mladiství páchatelia sú potrestaní trestnom odňatia slobody, ktorý je podmienečne odsúdený. Len aj keď som si to ako keby prerátala, tak mi vlastne vyšlo, že za tie 3 roky priemerne za tú skupinu trestných činov bolo len 34% mladistvých. Uh-huh. A my tu máme až 69% podmienečne uložených trestov. Tiež som našla vlastne údaj, aká veľká skupina recidivistov bola medzi páchateľmi a je to až 21% za tieto vlastne roky. To sú čiže tam by nemala byť žiadna tolerancia, keď je to už recidivista. Presne to chcem povedať, že toto uh-huh. sú dospelí páchatelia, určite väčšinou sú to dospelí páchatelia, ktorí už sa dopustili obdobného trestného činu, boli za neho uznaní vinným a v tomto prípade naozaj by nemalo prísť vlastne k tomu, že je im povolené podmienečné odloženie trestu. Keď som si vlastne tie čísla ako keby nakombinovala, tak mi vlastne zostal zostatok nepodmienečných, keby sme vyšli ako keby z tej premisy, že všetci recidivisti dostali nepodmienečný trest, tak z tých nepodmienečných trestov mi už zostáva iba 7%,
ktoré majú byť rozložené medzi viac ako 40% všetkých páchateľov. Takže veľká časť aj dospelých páchateľov vlastne bola odsúdená na podmienečný trest. Zákon hovorí, že je to možné iba vtedy, ak je trest mimoriadne znížený. Aj ten mechanizmus sa volá mimoriadne zníženie trestu, čo evokuje, že by to naozaj malo byť za výnimočných okolností. A tie okolnosti napríklad môžu spočívať v tom, že s ohľadom na osobnosť páchateľa a jeho pomery by sa to potrestanie javilo ako príliš prísne, alebo bol v stave zníženej príčetnosti. Prípadne ide o uzavretie dohody o vine a treste s páchateľom. Čo sa deje? Čo sa deje? Deje sa to vo významnej miere. Tam je také úskalie, ako sa na to pozrieť, ako to vyhodnotiť, pretože pokiaľ prokurátor a obžalovaní uzatvárajú dohodu o vine a treste a súd ju schváli, vyhotovuje sa tzv. Zjednodušený rozsudok, to znamená rozsudok bez odôvodnenia. Ano. My aj keď si tie rozsudky načítame, môžeme ich nájsť vlastne na internete. Nič sa z toho nedozviete v podstate. Nič sa z toho nedozvieme. Nemáme tamto odôvodnenie, prečo vlastne bolo pristúpené k tomu mimoriadnemu zníženiu trestu. Na druhej strane, my keď sme si analyzovali rozhodnutia v prípadoch znásilnenia a sexuálneho násilia, tak sme videli, že pri uzavretej dohode o vine a treste bolo podmienečných trestov uložených menej, ako keď o prípadoch týchto trestných činov rozhodoval súd. A očakávali sme, že viacej tých podmienok bude v tých dohodách o vine a treste. Nakoniec sa nám ukázalo na tom analyzovanom súbore, že ich bolo viacej v tých rozsudkoch, kde vlastne prebehlo normálne pojednávanie a rozhodoval súd aj o vine, aj o treste. No a to sú veľmi komplexné dáta, ktoré ste predstavili. Čo si vy z toho ako právnička, ktorá s takýmito obeťami pracuje, odvodzujete? Nie je to stále považované za nejaký dostatočný skutok na odsúdenie toho páchateľa, alebo prečo je to tak stále? To možno ani tie súdy nechápu, možno tú traumu tej obete. Určite to bude jeden, ako keby z dôvodov. Ono v súčasnosti dochádza k zmene pohľadu na obeť. Doposiaľ vlastne ten trestnoprávny systém vnímal obeť v zásade ako zdroj dôkazov a zdroj stôp. O tom, čo sa stalo, na to, aby vlastne štát si splnil svoju povinnosť a odhalil trestný čin, potrestal páchateľa. Čoraz viac sa ale teda hovorí aj o tom, že obeť je ľudská bytosť so svojimi potrebami. Máme vlastne na tieto potreby prihliadať. Zdôrazňuje sa ten koncept restoratívnej starostlivosti, ktorá má hľadať spravodlivosť aj pre obeť. Oproti tomu retributívnemu, že úlohou trestného práva je iba trestať a zatvárať. Takže niekde tu sa dostávajú aj do popredia potreby obete, ale začínajú. To znamená, že ešte nie úplne si môžeme povedať, že ich chápeme, že ich vnímame. Použijem napríklad príklad práve tej spomínanej dohody o vine a treste. Tá sa do našeho právneho poriadku dostala v roku, myslím, 2005 prijatím nového trestného poriadku. Už v čase, keď prebrali sme ho z Ameriky, tento inštitút, už v čase, keď sme ho vlastne preberali, tak v Spojených štátoch na federálnej úrovni bolo zavedené pravidlo od konca 80. rokov, teda pomerne dosť dlhú dobu, dovtedy, kým my sme tento model prebrali, o tom, že ak prokurátor uzatvára dohodu o vine a treste, musí informovať obeť o tom, že toto ide urobiť a musí jej vysvetliť dôvody, prečo to robí a aj dôvody toho, prečo navrhuje taký trest, ako navrhuje tomu páchateľovi. Tiež obeť má právo, ak súd teda schváli
schvaľuje ten návrh dohody o vine a treste, obeť má právo voči súdu dať ako keby také stanovisko o tom, aký dopad na ňu mal ten trestný čin, a môže sa vyjadriť aj k tomu, že či tú dohodu považuje za adekvátnu alebo neadekvátnu, trest za adekvátny alebo neadekvátny. Dotyčný pán mi zničil život, napríklad neviem uzatvárať normálne vzťahy. Presne. Mám traumu na celý život a myslím si, že dôročná podmienka je napríklad výsmech. Hej, toto môže povedať. Toto ona môže povedať. A teraz ten súd sa s tým musí nejako vysporiadať, alebo ten nemusí? Ten súd nie je povinný na to prihliadnúť. V zmysle toho, že ona tam môže napríklad tvrdiť, napríklad, áno, má to na mňa významný dopad v zmysle napríklad sexuálneho života. Pokiaľ takéto dokazovanie ako keby neprebehlo, že ona je takto poškodená, tak keďže neprebehlo dokazovanie, to tvrdenie ten súd môže, ale aj nemusí proste zohľadniť, nemusí na neho prihliadať. Ale každopádne sa ukazuje, že znova ako keby z tých výskumov vieme, že tie obete, ktoré takúto možnosť majú a ju využijú, majú na konci dňa lepší pocit z dosiahnutej spravodlivosti ako tie, ktorí takúto možnosť nemajú. Preto som to vlastne hovorila, že my aj pri preberaní ako keby nejakých príkladov dobrej praxe alebo nejakých inštitútov sme významnú časť vlastne z toho nechali bokom. Pretože voči tomu sme mali ako keby možno tú slepotu, lebo v roku 2000-2005 ešte sa nehovorilo o potrebách obetí. Možno, že dnes, keby sa takýto inštitút preberal, tak by sme už prebrali ako keby aj tento komponent. Z tých dát, ktoré sme si pozreli, je toto podľa vás len zlomok tých skutkov, ktoré sa skutočne dejú, že skončí to nejakým rozhodnutím alebo rozsudkom? Aká je skúsenosť, koľko obetí skutočne aj nahlási to sexuálne zneužívanie, znásilnenie a podobne? Čo sa týka počtu nahlásených, tuto sme, myslím, že sa to spomínalo pri pandémii, že dátové peklo. Tuto sme v dátovom pekle, my nemáme prístup k údajom o tom, koľko vlastne skutkov bolo skutočne nahlásených. Máme štatistiky policajné o tom, koľko bolo trestných stíhaní v rámci tých jednotlivých trestných činov. Takže o tomto dáta máme, ale to je naozaj iba malá, to je už menšia časť ako tých oznámených. Uh-huh. Hej, pretože časť tých oznámených nie je prijaté to trestné oznámenie, alebo je tá vec vybavená v priestupkovom konaní, to znamená nejakým iným spôsobom. Takže máme vedomosť iba o trestných stíhaniach. Skôr na tú mieru oznamovania nám poukazujú znova populačné výskumy, ktoré vlastne nám ukazujú, že miera nahlasovania či partnerského násilia, domáceho násilia alebo sexuálneho násilia je niekde v rozpätí 12-15% obetí, že sa obráti aj so svojím podaním vlastne na políciu. Že to znamená, že to je naozaj veľmi, veľmi malá časť, ktorá vlastne má takú dôveru v systém, že v ňom hľadá ochranu a podporu. Môže niečomu pomôcť tá zmena, ktorú pripravuje Ministerstvo spravodlivosti, aj keď teda nevieme, či sa vôbec niekam posunie tá novela trestného zákona, keďže pomery politické sú, aké sú, a nevieme, či SaS ešte bude o mesiac súčasťou vlády. Mohlo by pomôcť tá zmena, že znásilnenie už by nemuselo byť preukazované naozaj nejakými stopami potom násilí? Ono to ani nie je. Táto zmena nespočíva ani možno o tom, že či majú byť stopy alebo nemajú byť stopy po násilí, ale či vôbec pri znásilnení a sexuálnom násilí má byť tá podmienka použitia násilia, hrozby násilia. Pretože mnohé vlastne znásilnenia a trestné činy sexuálneho násilia, čo sú iné penetratívne formy vlastne sexualizovaného, nejakej sexualizovanej aktivity, sa vôbec nemusia udiať za použitia sily alebo hrozby silou, a nejde o tzv. Zneužitie bezbrannosti, ktoré je u nás interpretované ako bezvedomie,
také ťažké spánkové stavy alebo nejaké významné intoxikácie, ktoré vlastne zabraňujú aktívnej obrane. Môžeme sa napríklad v rámci partnerského násilia až 8% žien, ktoré zažíva partnerské násilie, sa priznalo, že zažívajú aj sexuálne násilie a znásilnenie vo svojom vzťahu. Videli sme tiež prípady žien, ktoré napríklad sa nebránia tomu páchateľovi, pretože vo vedľajšej izbe spia deti a oni sa radšej podvolia tomu konaniu, ako keby mali robiť hluk, ktorým vlastne môžu ako keby aj tie deti vtiahnuť do tej situácie, ktorá ich poškodí určite psychicky a môže byť pre ne nebezpečná vlastne aj fyzicky. A môže to byť opäť, keď sa bavíme o sexuálnom zneužívaní, osoba v postavení ako keby autority, ktorá má sexuálny styk s dieťaťom a nepoužije vlastne násilie alebo hrozbu násilia, pretože to dieťa má tak veľký rešpekt voči tej osobe alebo tak veľký strach pred tou osobou, že vlastne v tej ako keby veľmi metúcej situácii nebude klásť aktívny odpor. To, že... Niekedy si ho aj predpripraví to dieťa v podstate, áno, lebo stretávame sa aj s tým, že to 13-14 ročné dievča môže byť zaľúbené, tak povedať, do výrazne staršieho muža, ale ten asi predpokladám, že mal by mať dosť rozumu na to, aby mu vysvetlil, že to nie je v poriadku a nie naopak zneužil tú situáciu. Toto sú vlastne postupy, ktoré nazýva ten taký anglické slovo súhrne, že grooming. Používa sa vlastne aj na Slovensku, čo je postupný postup získavania si dôvery najprv dieťaťa, jeho priazne. A súčasťou groomingu je vlastne návyk dieťaťa na utajovanie, vlastne urobenie ako keby veľkého tajomstva, čo najprv môže byť, ja neviem, ak mi mama zakazuje jesť sladké, tak najprv to môže byť o tom, že ideme spolu, hej, máš krtiť. Ale vlastne zámerom toho páchateľa je to premyslené konanie, robené vlastne zámerne a v konečnom dôsledku je to privykanie vlastne dieťaťa na kontrolu a na utajovanie toho, čo vlastne bude nasledovať. Takže to je postupné. Často vlastne ani najbližší príbuzný, mama, otec, súrodenci alebo kamaráti, kamarátky nemusia vnímať, že je to ohrozujúce správanie. Môžu si myslieť, že to je len nejaký sympatický pán alebo aj sympatická pani, ktorá má záujem úprimný o to dieťa, chce rozvíjať napríklad nejaký jeho talent, stará sa, zaujíma sa. Na druhej strane je treba aj povedať to, že páchatelia sexuálneho zneužívania si svoje obete vyberajú zámerne, v zmysle toho, že veľakrát sú to deti, ktoré majú nejakú potrebu, ktorá vlastne nie je saturovaná. A ten páchateľ vie identifikovať, aká je to tá potreba a to oni tomu dieťaťu vedia poskytnúť. Ako často sa v tom všetkom stretávame s tým, že si tie obete celú vec vymyslia, pretože bývajú často tieto obete spochybňované. Napríklad spomínajú sa argumenty, že je to kvôli nejakým manželským sporom o deti alebo nejaké vydieranie, ohrdnutie partnerom. Ako to štatisticky vychádza? Ja by som, ak dovolíte, tiež urobila taký ako keby teoretickejší úvod k tomu, lebo ono je to veľmi ako keby ťažké presne povedať, že koľko je ja to nazvem súhrne nepodložené obvinenia. A tie nepodložené obvinenia môžu byť trojakého typu. Môže to byť nepodložené obvinenie také, kedy ten skutok sa stal, ale v trestnom konaní sa nepodarí preukázať, že bol spáchaný a spáchaný týmto konkrétnym páchateľom. Už som to spomínala, že vlastne ako keby tá úroveň dôkazov musí byť naozaj pevná, jednoznačná, nad všetkú pochybnosť. To sa nám nevždy môže podariť preukázať, ale to ešte neznamená, že ten skutok sa nestal, že tá obeť skutočne nebola traumatizovaná. A potom to môžu byť vlastne také nepodložené oznámenia, kedy tá obeť si myslí, že sa jej udiala sexuálna viktimizácia, ale zákon takéto konanie vlastne nepovažuje za
napríklad trestný čin sexuálneho zneužívania. Často si môžeme napríklad v médiách všimnúť, že sa zamieňa sexuálne obťažovanie a sexuálne násilie. Uh-huh. Pritom sexuálne obťažovanie nie je trestným činom. Tá obeť to môže subjektívne prežívať ako veľmi traumatizujúcu skúsenosť, ale z pohľadu práva to nebude. To je, keď niekto po vás vykrikuje na ulici, povedzme, alebo na vás píska, hej, napríklad. Áno, ale mm-hmm. môžu to byť aj nejaké dotykové formy, mm-hmm. ako podľapkávanie po zadku, predku mm-hmm. A kade kde, ale je to vlastne obťažujúce správanie so sexualizovaným nejakým podtónom, kontaktom, ale kontentom, ale vlastne nespadá pod tú skupinu ako keby trestných činov. A tou poslednou skupinou tých nepodložených obvinení sú nejaké zámerné krivé obvinenia so zámerom poškodiť vlastne tomu páchateľovi. Podľa zahraničných výskumov my znova vieme, alebo sa teda skúmala táto miera nepodložených oznámení, a či už to boli severské krajiny, alebo Amerika, alebo Austrália, to sú také najviac citované výskumy, tých nepodložených oznámení bolo od 2 maximálne do 7%. Čo je veľmi ako keby malá časť z toho, koľko tých oznámení vlastne je v skutočnosti, a nemali by sme vlastne vychádzať z toho predpokladu, že pôjde o to krivé obvinenie, pretože treba si uvedomiť, že tá pravdepodobnosť je malá. Prečo je malá? Ja osobne napríklad nerozumiem tomu predpokladu, že niekto účelovo druhého človeka obviní zo sexuálnej viktimizácie, alebo napríklad, že z toho, že partnerka zneužíva moje dieťa, pretože to je predsa spojené s stigmou aj pre tú obeť. Je to vlastne spojené so náročnými procesmi, ktorými sa tá obeť vlastne do toho dostáva. A znova vidíme na tej nízkej miery oznamovania, že obeti sa skôr rozhodnú vlastne ten skutok neoznámiť, ako oznámiť. Takže bola by som opatrná s tou účelovosťou, a tiež máme výskumy aj čo sa týka poručenských sporov vlastne o starostlivosť o dieťa v prípade, ak sa pár rodičovský rozchádza alebo rozvádza. Tiež nám ukazujú ako keby zahraničné výskumy, nemáme na to vlastné dáta, ale zahraničné výskumy ukazujú, že oni sa objavujú, tieto obvinenia zo sexuálneho zneužívania v poručenských sporoch, ale sú veľmi zriedkavé, neprekračujú 6% a až 2/3 tých oznámených prípadov sa podarilo aj preukázať. Takže znova ako keby tá obava, že takéto oznámenia sú bežne zneužívané, je skôr našim predpokladom ako realitou. Pomaly sa objavujú prípady sexuálneho zneužívania kňazmi. Nie je to nejaké veľké, objaví sa 1-2 prípady každý rok. Poliaci už na to majú komisiu, zistili, že tí kňazi patria k poprednej skupine, čo sa týka zneužívania, pokiaľ nejde o niekoho v príbuzenskom vzťahu. Robili sa veľké výskumy aj vo Francúzsku, v Nemecku a podobne. Vy osobne očakávate, že niečo takéto môže prepuknúť aj u nás? Ak sa na to pozriem z pohľadu obyčajnej ľudskej prirodzenosti, tak nemám prečo predpokladať, že medzi kňazmi, učiteľmi, trénermi alebo inou skupinou obyvateľov by mala byť rozličná, nejako významne rozličná miera toho, aký je podiel páchateľov aj takejto trestnej činnosti. Pritom pri sexuálnom zneužívaní je potrebné si uvedomiť, že väčšina páchateľov sú osoby, ktoré to dieťa poznajú. Keď je niečo mýtus, tak mýtus je o tom
neznámom páchateľovi, ktorý na nás niekde vyskočí z parku a zmocní sa nás. Toto je určite mýtus. Takých úplne neznámych páchateľov v rámci tej sexuálnej viktimizácie je iba 12%. To znamená, že väčšinu z nich poznáme. Sú to naši známi, sú to naši príbuzní. Čo sa týka sexuálneho zneužívania detí, prečo sa vlastne v tej skupine príbuzných a potom kňazov, trénerov, učiteľov objavujú je tá väčšia častnosť tých páchateľov je z môjho pohľadu najmä ten faktor, že sú to ľudia, pre ktorých to dieťa je prístupné a majú nad ním mieru kontroly, čo ich vlastne môže motivovať alebo podporovať v tom, že vlastne na to dieťa zaútočia, zmocnia sa ho, pretože sa nemusia báť, že budú odhalení. Čiže ani táto skupina nie je žiadna výnimka v tomto? Nepredpokladám, že je výnimkou. Napokon áno, ukazujú nám to vlastne aj tie mediálne správy, ukazujú nám to zahraničné dáta, že to nie je výnimkou. Čo si myslím, že je problém v rámci cirkvi je vlastne ten ako keby prísľub viery a cirkevných predstaviteľov, že oni sú tou autoritou ochrany aj čistoty napríklad vlastne deti. Sú tam nejaké pravidlá, ktoré by vlastne mali vôbec z pohľadu viery zabraňovať tomu, že príde k sexuálnemu kontaktu alebo sexualizovanému správaniu medzi kňazom a dieťaťom. A toto ako keby je porušené, plus navyše nie je tam ten mechanizmus transparentnosti. Aj v našom vlastne právnom poriadku má cirkev výnimku, pokiaľ sa vlastne v rámci pastoračnej činnosti kňaz dozvie o tom, že bol spáchaný trestný čin, vrátanie sexuálneho zneužívania alebo znásilnenia dieťaťa, nemá povinnosť tento trestný čin oznámiť. Takúto povinnosť napríklad nemajú ale ani advokáti. Čo je ale ešte sa mi zdá horšie, je, že kňaz nemá povinnosť ani túto skutočnosť oznámiť vtedy, ak ten trestný čin prebieha ešte stále. Že stále dochádza k tej viktimizácii. Napríklad obroti advokátom, už advokáti povinnosť oznámiť trestný čin v zmysle toho, že ho majú povinnosť prekaziť, tak túto povinnosť majú. Vtedy môžu porušiť advokátske tajomstvo. V cirkvi kňazi majú aj túto ochranu, že nemajú povinnosť to prekaziť minimálne. Toto je podľa mňa časť, ktorú by sme si mohli začať rozdebatovať, či to tak má, alebo to tak nemá byť. Rozprávala som sa s právničkou Barborou Burajovou. Ďakujem za váš čas. Ďakujem za pozvanie.